Hola chicas, toto je typ videa, ktoré som ani ja nečakala, že budem točiť, ale máme tu Q&A, dala som vám na Instagram storku, kde ste sa ma anonymne mohli pýtať otázky. Ak ma ešte nesledujete na Instagrame, volám sa tam takto. A keď sa bude robiť ďalšie podobné video, môžete tam prispieť svojou otázkou, takže follow me there. Vybrala som pár otázok z tých, čo ste mi písali, takže si na nich poďme odpovedať. Aký máš body count? No takouto pikantnou otázkou určite nebudeme začínať. Ako ste sa s Mišom spoznali? Asi rok dozadu som mala také obdobie, že som veľa streamovala na TikToku a Miško mi začal chodiť na streamy, ja som si ho ani nevšimla, že tam chodí. A on si myslí, že hej, ale nie. A potom mi napísal, keď vám väčšina mužov píše ahoj, spoznať, ako sa máš, alebo vám reagujú ohníkmi na storky, tak na to začnete akože aj kašľať a neodpisujete im. Ale Mišo mi napísal, že aké máš lip combo, lebo sa ma to vtedy veľa ľudí na streamoch pýtalo a on sa ma na to opýtal a hneď som mu odpísala, začali sme si písať, potom mi poslal fotku oblohy a ja som blázon na hviezdičky, takže si ma získal a on potom odišiel do Ameriky, ja som ho ghostla, vrátil sa a potom sme sa stretli a odtedy sme každý jeden deň spolu už pol roka, takže žiadne, stretli sme sa, spoznali sme sa v daždi, ani nič podobné, ale za mňa aj tak veľmi pekná love story. Môžeme prejsť rovno na druhú otázočku. Ako sa ti páči na tom súkromnom Gimply, na ktorý chodíš? Ja som chodila 4 roky na hotelku, na ktorej mi vôbec nebolo dobré. Boli tu aj otázky ohľadom mojej minulej školy. Tí, čo ma sledujete dlhšie, tak viete, že som prestupovala zo školy na školu vo 4. ročníku a prestúpila som teda na súkromné gymnázium, kde mám diaľkové štúdium. Nepoznám spolužiakov, nepoznám učiteľov, nepoznám riaditeľku, pomaly ani neviem, kde sú tam záchody. Bola som tam dokopy 3-krát, takže neviem to úplne zhodnotiť, ale je to momentálne pre mňa najideálnejšie, lebo stíham pracovať, stíham sa venovať mojim veciam, mám čas na seba a sedieť v lavici 8 hodín každý deň za mňa vôbec nie je normálne. Od 6 do 25 rokov, to je za mňa veľmi zvláštny výmysel tohto sveta, že takto funguje štúdium a že je to kvázi povinné. Aj keď áno, nie je, ale za mňa je maturita základ, takže maturitu si dokončujem na gymnáziu, na ktoré ale viac menej ani nechodím, takže som spokojná, kto by nebol. Koľkokrát chodíš do fitka v týždni? No, vám na YouTube nebudem klamať. Je aj týždeň, kedy tam idem raz, ale ideál je 6, 7, ale realita je tak 5, pretože sa na to vždy proste vykašľujem aspoň raz do týždňa. Chcela by som chodiť 6 krát, ale nechcem hovoriť, že to nestíham, pretože každý z nás si nájde hodinu v dni na to, aby išiel cvičiť, ale niekedy sa mi nechce, niekedy na to nie je čas, niekedy si sama vytvorím výhovorku a nejdem, ale snažím sa. Realita je tak 4-5. Ako to máš, alebo si to mala z PPP? Pre tých, čo nevedia, gratulujem. PPP znamená poruchy príjmu potravy a moja mamina ma v minulosti viedla celkom zlým smerom, pretože sama mala na chladničke vyvesenú fotku modelky, aby do tej chladničky nechodila a hovorila mi, toto jedlo je zlé, toto jedlo je dobré. Takže bola som celkom zle vedená, čo sa týchto vecí týka. Počas covidu som žrala proste jeden grécky jogurt denne a cvičila som 3 hodiny podľa Pamely. A extrémne som schudla a potom som extrémne pribrala, vôbec to nebolo dobré, ale momentálne mám asi najlepší vzťah s jedlom, nič si nevyčítam a snažím sa jesť vyvážene. Určite sú dni, kedy si dám nejakú hlúposť, kedy idem na mekač, kedy si dám čipsy alebo podobne. Boli aj obdobia, kedy som za večer zvládla zjesť 2 veľké, tie XL alebo XXXL, alebo ako sa to volá, Milka čokolády. Bolo tu aj také, ale už to tu našťastie nie je. Ale mala som obdobia, kedy som grcavala, kedy som nejedla, kedy som sa prejedala, bolo tu všetko, ale momentálne je to naozaj veľmi dobré a som za to strašne rada. Ale ak trpíte nejakým takýmto problémom, tak určite sa obráťte na niekoho, kto vám s tým pomôže a neriešte to sami v sebe, pretože to bude dlhý boj, ktorý podľa mňa nikdy neskončí. Samozrejme, že mám v hlave stále niečo, čo mi to pripomína, dni, kedy na to myslím a situácie, v ktorých sa necítim úplne dobre, keď niečo zjem, ale z 95% som už OK. Hneď ďalšia otázka je tu, že či si vyčítam niekedy sladké. Ja som pochopila, že žiadne jedlo nie je dobré alebo zlé. Dať si niečo sladké vôbec nie je problém. Keď mám chuť na sladké, dám si sladké. Ja osobne mám radšej napríklad dať si ovocie, pretože za mňa šťavnatá nektarinka, marhula, broskyňa, neviem to rozoznať, chutí lepšie ako kocka čokolády. Ale jasné, že mám niekedy chuť na sladké. Teraz jem veľmi málo sladkého, ale nevyčítam si to, pretože viem, že proste v normálnom množstve
je všetko OK. Ako by si porovnala tvoj súčasný vzťah s Myškom oproti minulým vzťahom? Cením, že 90% ľudí hovorí Myšovi Myško, to je úplne cute a úplne to milujem. Neviem, myslím si, že to je neporovnateľné. Akože, že to ani neviem porovnať slovne, tak ja som mala extrémne toxické vzťahy, v ktorých som nebola vôbec šťastná, v ktorých som nemala vôbec istotu, v ktorých som možno bola len preto, aby som sa mala o koho oprieť, ale keď proste niekoho milujete, tak niekoho milujete. Ja som mala jeden celkom dlhý vzťah, v ktorom som si bola istá, že toho človeka milujem, ale teraz pri Myškovi zistujem, že to nebola láska a zistujem, čo reálna láska je a som za to strašne vďačná. Všetkým vám extrémne prajem stretnúť takého človeka, ako je môj muž, nie môjho muža, toho vám nedám, ale niekoho takého, pretože je to life-changing situácia, keď zistíte, že tu je proste ešte niekto férový a niekto dobrý a niekto, kto sa snaží vás pochopiť. Hádame sa, jasné, že sa hádame. To patrí do života. Ale je to neporovnateľné s tým, čo som zažívala vo vzťahu v minulosti a som za to extrémne vďačná. Top 3 rady v gyme. Myslím, že ja som tie otázky nejak nezoraďovala, iba som ich proste poskrinčotovala. Vybrala som niektoré z nich, poskrinčotovala som ich a čítam to teraz tak, ako to mám v tých skrinčotoch, ale cením, že ideme z témy do témy, že tu nebudem 10 minút hovoriť o gyme a potom 10 minút o nejakých srdcervúcich témach, ale že to je proste tak. Prvá. Nájsť si toxickú motiváciu. Mňa motivuje to, keď vidím nejakú čajku, ktorá má takýto pás a takúto prdel, aj keď viem, že to je väčšinou úprava, dobrý uhol alebo BBL-ko, ale to je moja motivácia, že keď tak dokáže vyzerať ona, tak dokážem vyzerať aj ja. Druhá, toto je taká vec, že keď začneš chodiť cvičiť, väčšina ľudí, keď začnú chodiť cvičiť, tak začnú chodiť cvičiť s niekým a viažu sa na tú osobu. A idú cvičiť len keď ich kamoška môže, len keď ich sestra môže, len keď môže ten niekto, s kým chodíte cvičiť, ale byť v tom samostatný a ísť do toho gymu ne kvôli tomu, že tam ideš kecať, ale kvôli tomu, že tam ideš cvičiť. Je mega príjemné si pokecať v gyme a mať tam spoločnosť, ale naučiť sa zakusnúť a ísť proste, aj keď kamoška nemôže. Ja som napríklad veľmi rada chodila s kamarátkami cvičiť, ale potom to začali byť jediné miesta, kde sme sa stretávali a cvičili sme 3 hodiny, vôbec sme si neodmakali, iba sme keceli a smiali sme sa a to je super, ale poďme na kávu a ne kecať v gyme. Takže byť samostatný, nájsť si toxickú motiváciu a trust the proces, pretože výsledky neprídu za týždeň ani za mesiac. Výsledky treba makať, treba cvičiť do zlyhania, treba poriadne papať a treba sa venovať týmto veciam. A ak by som mala dať 3 rady k cvičeniu, tak by to bolo technika overváha, pretože a ja dvihnem 150 kg na hip thrust, ale s tými 70 urobím ten hip thrust proste dobre. S tými 100 ma bude boleť chrbát, nebudem myslieť na to, čo robím, robiť cviky precízne, pomaly a poriadne. Druhý typ by bol progresívne preťažovanie, pretože, alebo ak sa to povie po slovensky, progressive overload proste. Cvičiť vždy do zlyhania, pridávať každým tréningom opakovanie váhu alebo sa zlepšovať v technike. A tretí typ, nepreháňať to. Tréning, kde si dáš 10 cvikov na jednu svalovú partiu, není dobrý, ten sval už nevládze, tvoje telo už nevládze a ešte jeden dávať si pauzy medzi cvikmi. Takže sú 4. Ale dávať si pauzy medzi cvikmi ne 10 sekúnd, ne 15 sekúnd, 2-3 minúty, máš čas. Scrollni ten TikTok. Ja by som sa chcela naučiť prechádzať sa po gyme počas pauzy. Proste narobím si kroky a multitasking, to je perfektné, ale neviem, to ja si sadnem a scrollujem. Alebo väčšinou mi nejde pripojiť slúchatka, takže sa vytačam nad tým, že nemám pripojené slúchatka. Ďalšia otázočka, kde si dala urobiť predĺženie vlasov, koľko to stálo, vyzerá to super, ďakujem. Predĺžené, nebudem hovoriť, kde som si ich dávala, pretože mi za to bohužiaľ nikto neplatí, ale v Bratislave je viacero dobrých salónov, kde sa to dá. Keď mi napíšeš do directu, tak ti určite rada odpoviem. A mám keratínové predĺženie, stále tomu hovorím kreatínové, ale to nie je kreatín. Keratínové predĺženie a dostala som zľavu, malo to stať 1300 a platila som 770. A ďakujem, akože ja som celkom spokojná. Bola som 2-krát na korekcii, na jednej som bola aj dnes, pretože keď som dala do copu, tak tie spoje boli moc vysoko a trčalo to tam. You have new question. Tap to open. A trčalo to tam, takže som si ich bola 2-krát posúvať, ale už to bude snáď OK. Koľko si mala za život vzťahov? Mala som... Toto je môj 4. vzťah, takže 4 vzťahy. Jeden z toho bol asi 3-týždňový, takže ten by som úplne nerátala.
ale bol to vzťah, povedali sme si to a dúfam, že to zostane pri 4 a ďalšie už nebudú. Pevne v to verím. Ako sa dá fakt, že schudnúť z tuku bez toho, aby som stratila svaly? BTV si strašne krásna. BTV ďakujem a ja by som rada vedela. Ale nie, no pridať pohyb. Za druhé jesť dostatok bielkovín, aby sa tie svaly nezačali strácať, pretože bielkoviny sú stavebnou jednotkou pre svaly, ako už snáď všetci viete. A bez toho tie svaly proste nezostanú, pretože oni potrebujú niečo, aby držali pokope, jednoduchosti povedané. A pridať pohyb, stále zostať aj pri silovom cvičení, príjmať menej tukov, nie žiadne, pretože sa vám prestanú strebávať vitamíny A, D, E, K. Túto otázku som mala na trénerských skúškach. Tuky potrebujete časť vašej stravy, myslím si, že to bolo 15 až 25%, ak sa milím, prosím, neberte mi môj papier o trénerstve. 15 až... Nie, to bolo s proteínami. No neviem, proste mali by ste mať dostatočný príjem tukov, aby vám nezačali vypadávať vlasy, aby ženy nestratili menštruáciu, aby sa tvorili hormóny, aby sa vstrebávali vitamíny. Treba tuky, ale obmedzené. Napríklad tuky z avokáda, alebo z orechov, alebo aj v lososovi sú tuky, v losose sú tuky, takže treba si na toto napríklad nie je veľa vyprážaného. Máš v plánu nejaké piercingy a tetovanie? Jaké už máš? Piercingy som mala nostril dvakrát som mala septum, dvakrát som mala pichnutý jazyk a dvakrát som mala pichnutý pupok. Nič z toho sa mi nezahojilo. Ja som sa snažila, robila som čo som mohla, čistila som to jak blázon. Bola som aj u iných piercerov, lebo už som tu dávala za vinu mojej piercerke. Mne piercingy proste nejsú priané od Boha, mne sa nič nezahojí, ja mám dierky v ušiach a ani nenosím náušnice a mne sa tak páčia náušnice, ale ja si ich vyťahnem a už si ich neviem dať naspäť, takže piercingy v uchu, náušnice. A tetovaní mám asi 20. Mám potetované celé ruky, mám tetovania 2 na chrbte, jedno pod rebrom, jedno pod druhým rebrom, mikrosrdiečko na nohe a za obidvomi ušami mám tetovanie a ruky mám teda full potetované. No nie úplne full, že rukav, ale je ich tam dosť. A ďalšie kerky, chcela by som takto cez celú nohu text, ale Miškovi sa nepáčia kerky, takže už ďalšie v mojom živote asi pribúdať nebudú. A chcela by som aj takto veľký cez brucho, až takto hore. Chcela by som byť celá pokreslená, ale asi možno v budúcom živote. Máš nejaké tipy na to byť konzistentná a zlepšiť si disciplínu? Nečakať tipy. Proste zakusnúť sa. Mať disciplínu je o tom zakusnúť sa a ísť, keď sa ti nechce, keď si v hociakom rozpoložení, keď si mala ťažký deň, keď hocičo proste nehľadať výhovorky a ísť, nehľadať tipy a ísť proste iba ísť si za svojím cieľom. Určiť si cieľ, určiť si dokedy ho chceš dosiahnuť a makať. Odkedy fajčíš a ako si začala? Fú, toto je veľmi zlá otázka. Fajčím od veľmi skorého raného veku. Myslím si, že už to nemôže riešiť sociálka, keď už mám 19 rokov, ale bol to skorý začiatok 2. stupňa na základnej škole, pretože ja som bola v najhoršej triede, v akej som mohla byť, kde fajčili všetci a s mojou bývalou kamoškou, pozdravujem Cynthia, sme chceli byť asi tiež cool a išli sme si kúpiť cigarety, LMky, loftky, pukačky, to boli mentolové cigy, ktoré si proste prekusol a fajčil si mentolovú cigu. Wow, proste jak Aikos. A to potom ešte ten rok aj zakázali, to si viete aj dohľadať, už v akom roku som začala fajčiť a vypočítať si to, ale to je jedno, kľudne počítajte. A toto som začala fajčiť. A už nefajčím, teda nefajčím aktívne, kúpim si občas vejpu, občas si dám Aikos, ale to veľmi málo kedy, Aikos mi už skoro vôbec nechutí. Ale už pol roka neklamem. Odkedy? Od marca? Marec, apríl, maj, júniu, august. Takže je to pol roka, takže som neklamala. Ja neklamem proste nikdy. Ale no nejakého pol roka, možno trošku menej nefajčím a som za to extrémne rada. Prestala som aj s tabakom, ale s tým som potom zase začala. Ale teraz sa snažím s tým prestať, ale občas si tú vejpu kúpim. Z čoho žiješ, keď nepracuješ? Pracujem, živím sa správou sociálnych sietí, mám prácu a živím sa tým a živím sa aj spoluprácami. Kde si robila, prosím ťa, trénerský kurz? Oplatilo sa ti to? Robila som trénerský kurz v Effect Fite. Kurz trval 4 víkendy, 7 dní, kedy sme mali kurz a posledný deň boli skúšky. Myslím si, že tento kurz ti stačí, ak chceš sa niečo nové naučiť.
Ale myslím si, že sú tam trošku zbytočné informácie na to, keď to chceš len pre seba. Ale tento kurz ti určite nestačí na to, aby si mohla ísť robiť trénerku. Ja som si tento kurz z časti chcela spraviť preto, aby som rozšírila moje znalosti a z časti som si ho chcela určite spraviť preto, aby som mohla ísť robiť osobnú trénerku. Ale není to dostatok informácií a vďaka tomu sa už nečudujem tomu, prečo niektorí tréneri vo fitku robia to, čo robia, pretože oni si spravia takýto kurz, vďaka ktorému majú papier, ale na tom kurze není to dosť. Bolo to 7 intenzívnych dní a na konci boli skúšky, áno, ale ja by som nedovolila potom to robiť niekomu trénera, ak je toto jeho všetko vzdelanie. Ale či sa mi to oplatilo? Asi, hej. Som rada, že ho mám spravený, určite by som si ho chcela rozšíriť, možno niekde inde, nie v Effect Fite, ale chcela by som a som rada, že ho mám. Obdivujem ťa, ako si sa zmenila a posunula. Nechýba ti niekedy party život a pezinok? Party život mi nechýba, ja som vlastne kluby nemala nikdy rada, lebo ja keď som spotení ľudia, dookola tá istá hudba, hnusní muži. Ja som sa vždy potrebovala ožrať pod obraz Boží, aby som v tom klube vedela medzi týmito dementmi prežiť. Takže ja som to nikdy nemala nejak v láske, akože patrilo to do môjho života sa každý piatok a sobotu večer namalovať, vychystať a ísť ruka hore do mesta. A pezinok mi nechýba vôbec. Tí zápchy do Bratislavy, plné vlaky, ktorými sa ani nedalo ísť, no na pezinku mi vôbec nemá čo chýbať, okrem domu so záhradou, tomu musím nechať. A keď som bola malá, tak sme žili na ulici za rampou so strážnikom a celé dni sme na ulici jazdili na bicykloch a hrali sme tam basketbal a bolo to super. Takže to bolo skvelé, to som mojej mame tak strašne vďačná, že som mohla zažiť takéto detstvo na takomto mieste, ale inak mi pezinok absolútne vôbec nechýba. Ako si dokázala úplne skončiť s drogami a alkoholom, hlavne s hulením? Ja som jedného krásneho dňa pochopila, že alkohol mi absolútne vôbec nerobí dobre a že mi extrémne škodí a že keď si dám pohár vína, tak sa potrebujem opiť a nemám stopku a ja som bola schopná sa opiť tak, ja vždy keď som pila, tak som sa opila, takže som si nepamätala cestu domov a ani celý večer, takže alkohol vôbec nie je vec pre mňa. Aj keď nikto v mojej rodine nemal problém nikdy s alkoholom, bola som prvá, ako nebola som na ňom závislá, ale už keď som sa k nemu dostala, tak som nikdy nemala dosť a vždy som to prehnala. Takže som pochopila, že to nie je nič pre mňa, na drogách som nikdy závislá nebola. A s hulením som prestala tak na 90%, pretože občas si dám, už to vôbec nie je tak ako v minulosti, že som si dala 2-3 brka denne, zahulím si raz za čas, ale hulenie je proste niečo, čo patrí do môjho života a mám to extrémne rada. V obmedzenom množstve samozrejme, pretože ja som mala dvojročné obdobie, kedy som non-stop hulila HHCčko a vôbec si nepamätám život, vôbec si nepamätám svet, vnímala som úplne inak a potom som prestala. A asi po 4 dňoch som si začala uvedomovať seba a uvedomila som si, že som v autobuse. Vtedy som začala úplne vnímať a odtedy som si povedala, že už nikdy v živote si nedám HHCčko, ale to bola tá reálna závislosť, lebo to bola proste 40-eurová vejpa, ktorú som mohla non-stop fajčiť a keď sa stalo to, že miesto 2 týždňov mi vydržala každý krát 2 dní, tak som pochopila, že je prúser a ja som bola sfajčená non-stop. Ja som sa v noci zobudila na to, že si dám 2 šluky a idem ďalej spať. Ja som to fajčala v škole na záchodoch, ja som to fajčala non-stop. A to bolo hrozné, ale tak prestať s čímkoľvek, pre mňa bolo najťažšie prestať s fajčením a prestať s tým vieš iba tak, že zo dňa na deň to proste odložíš a povieš si stop. Veľa ľudí povie, že to trvá čas, že to musíš iba zmierňovať, ale za mňa proste s tým musíš seknúť, pretože vrátiť sa k tomu je strašne ľahké. Človek môže s čímkoľvek prestať, ale ako náhle sa mu to zás dostane do ruky, tak sa do toho skoro vždy dostane naspäť. Preto ak sa snažíte s niečím prestať, napríklad s fajčením alebo s húlením alebo s pozeraním porna, proste s hocičím prestať, povedzte si, že ne. Proste už sa k tomu nevráťte. Ja som túto chybu urobila s tým, že som si po 5 mesiacoch kúpila vejpu a teraz ju proste občas kúpujem. Dokázala som byť 5 mesiacov bez toho, ale vrátiť sa do toho je tak kurva ľahké. Ako prežívaš toto leto? Máš na pláne ešte niečo toto leto? Na čo sa máme tešiť? Toto leto prežívam super. Nechápem, že už je 13. augusta. Damn. To je ťažký dátum pre moje srdce, ale to nebudem rozoberať. Prázdniny som prežívala super, akože moje prázdniny trvajú celoročne, našťastie. Ale tak mám prácu a to mi vyplňa celkom dosť času v dňoch. A chystáme sa ešte na jednu dovolenku o pár dní, takže
stay tuned. Bude určite vlog. Viem, že som prestala s tými vlogmi, ale bude určite vlog z dovolenky. Aké sú tvoje fitness ciele, čo sa týka stravy, postavy, nejaké PR a tak ďalej? Môj fitness cieľ je zostať konzistentná. To je môj najväčší problém a to je najväčší problém väčšiny ľudí, takže zostať konzistentná, ale neísť cez mŕtvoly, nezačať to neznášať a robiť to, pretože ma to baví, tak ako to je momentálne. Čo sa týka stravy, postavy, nejaké PR a tak ďalej, stravy, mne sa páči pravidlo 80-20, 80%, tak ako to má byť, 20% hoci čo iné. Tak držať sa toho sa aj momentálne celkom dosť držím. Cieľ, čo sa týka postavy, Huda, she's the baddest bitch. Dneska som videla aj storku z boxu. To je môj cieľ životný, takto vyzerať. A PR, nejak asi, ja neviem, dvihnúť 200 kg na hip teraz so správnou technikou, asi nemám nejaký PR vysnívaný. Boli pichnutie pier na ten prvýkrát. Prvýkrát, keď som bola na perách, to bolo veľmi zlé, nie čo sa týka bolesti, ale aj čo sa týka výsledku. Práve som si na to spomenula. Ja som veľmi citlivá na seba, ja sa o seba strašne bojím, takže mne je trošku blbé dávať túto otázku, ale nemáš sa čoho báť, dajú ti umrtvovací krém na ústa. Mne je nepríjemná myšlienka to, že mi ihla ide cez ústa a potom keď tie pery sú hotové, tak stlačanie tých pier, nech sa to dobre rozloží, toto je pre mňa ten problém. Ale bolesť to nie je až taká, akože ja vždy som, že stačí, už mi tam nedávaj viac. Ale je to úplne OK. Ja by som to zhodnotila tak 4 z 10. Určite to je nepríjemnejšie ako tetovanie, ale bolesť to je asi rovnaká. Máš nejakú vysnívanú krajinu, ktorú by si chcela navštíviť? Úplne všetky. Ja by som tak strašne chcela precestovať aspoň 80% sveta, krajín, ktoré sú v poriadku, akože nie nejakú Severnú Koreu, alebo akože aj tam by som chcela ísť, aby som chcela ísť všade, ale na miesta, ktoré sú bezpečné, by som určite chcela precestovať všetky. Aj s mojím mužom spoločne, samozrejme. Koľko už cvičíš, inak úžasné videá, máš, hlavne v tom pokračuj. Ďakujem za všetky pekné správy, ktoré mi prišli. Ja nebudem screenshotovať. Ahoj, mám ťa rada, ahoj, si super, milujem tvoj content. Ja si veľmi vážim tieto správy, ale nepatrí to do tohto videa, ale ďakujem, ja si vás veľmi vážim a ďakujem, že ma podporujete. Ďakujem všetkým, ktorí mi píšu do správ proste krásne veci, že ich motivujem k cvičeniu, že som ich motivovala k tomu sa zmeniť, že sledujú moju cestu. I love you all. Ja vás všetkých vidím a ja vám všetkým odpisujem. Ale koľko už cvičíš? Ja som začala cvičiť v 15, ale to bolo veľmi otázne. Chodila som cvičiť tak 3-krát do týždňa. Cvičila som 3-krát do týždňa nohy a občas som tam pridala chrbát. A bolo to veľmi zlé, čo sa týka techniky, aj čo sa týka tréningov. A vtedy mi to vôbec ani nevydržalo. Ja som mala vždy také obdobia, že mesiac cvičím, mesiac necvičím, 2 mesiace cvičím, pol roka necvičím. Ale teraz aktívne cvičím nejakého pol roka. Tiež som tam mala nejaké výpady, samozrejme. Nie výpady ako cvik, ale výpadky z môjho cvičenia, takže bolo to tam. Ale snažím sa to udržať a dúfam, že už nepríde takýto výpadok. Ako si nastavila mindset, že neriešiš, čo si ľudia myslia? Mňa to veľmi brzdí aj v tom ísť do posilky, aj keď som tam dávnejšie chodila, že proste ľudia budú riešiť, ako cvičím, alebo tak. Ľudí nezaujímaš. Ľudia si idú odcvičiť svoj tréning a áno, a ja sa pozriem, keď vidím, že niekto robí niečo od veci. Keď ten človek vyzerá byť normálny, tak ja prídem a som taká, že girl, nerob to takto. Môžem ti poradiť, prosím, ale ľudia ťa nebudú riešiť. Mne sa podarilo uvedomiť si to, že mňa nezaujíma názor ľudí, na ktorých mieste by som ja nikdy nechcela byť. Mňa zaujíma názor niekoho, ku komu ja vzhliadam a tých ľudí je celkom dosť málo. Mňa zaujíma názor ľudí, na ktorých mi záleží a na nejakého Pepu, čo má kapra na profilovke a napíše mi, že som ukrajinská kurva. Proste mňa to nezaujíma, pretože čo má aj po tom človeku? Proste nech si každý myslí, čo chce. Každý človek žije vlastný život. Reálne, keď sa potkneš na námestí, budeš mať z toho traumu 2 mesiace. Tí ľudia sa na tebe zasmejú alebo robia, že a za 2,5 minúty na to úplne zabudnú. Ty si ľuďom úplne ukradnutá, pretože každý človek rieši svoje sračky, svoj život, svoje povinnosti, svoje veci. A nemá čas na to riešiť teba. Určite na teba niekto zazre. Aj mne prišli škaredé komentáre, pretože proste verejne vystupujem, ale treba sa od toho odosobniť a uvedomiť si, že prečo by teba malo srať, čo si myslí niekto iný. To nedáva zmysel. Mala si nejakú zlú skúsenosť v inom ako terajšom vzťahu?
Nechcem tu riešiť moje bývalé vzťahy, myslím si, že to nie je fér k môjmu momentálnemu vzťahu, ale áno, malá, nikto ma netýral, nikto ma nebil, ale bolo so mnou škaredo zaobchádzané v minulých vzťahoch, ale nechcem sa k tomu vraciať. A takouto škaredou otázkou to nechcem zakončiť. Ešte nejakú pozriem. Máš v pláne mať niekedy deti? To je krásna otázka. Ja sa bojím toho, keď mi niekto masíruje pery, ne to odrodiť. To je proste pre mňa tak strašne náročná vec, ktorá nosí 9 mesiacov dieťa v bruchu. Ja viem, že spadnem proste. Ja nepadám, keď chodím, ale ja sa bojím proste, čo keď spadnem na schodoch a rozpúčim to dieťa. Ja mám z toho tak strašný stres. Ale určite by som chcela mať dieťa, asi jedno, pretože ja som jedináčik a najviac mi to vyhovovalo. Ale určite je čaro aj na to mať súrodencov, takže určite by som minimálne jedno dieťa chcela mať. Možno 2, možno 3. Uvidíme, ako karty v tomto živote ukážu a čo budúcnosť prinesie, ale určite by som chcela mať šťastnú rodinu, psíka, mačičku, kozičku a dieťatko a manžela. Takže tak. A toto je všetko z tohto videa. Určite mi dajte follow na Instagrame, ak chcete byť v ďalšom Q&A, pretože určite bude aj ďalšie Q&A. A môžete tipnúť do komentáru, kam sa chystám na ďalšiu dovolenku a budem rada, aj keď mi napíšete, či ste boli niekde na dovolenke vy, alebo sa niekam chystáte. Love you all! Bye!